Vítam vás kanál Micelinárium, moje meno je Juraj a v nasledujúcich videách vás budem učiť, ako si môžete doma vypestovať takéto huby za veľmi nízku cenu. Pestovanie húb je vynikajúci koníček, veľmi nenáročný a výhodou je, že plody svojej práce nielen vidíte, ale ich môžete aj zjesť a dokonca vám prinášajú aj zdravotné benefity. O tom si povieme o chvíľu. Pestovanie húb nie je bežným koníčkom, ale dúfam, že sa to rozšíri medzi ľudí aj vďaka týmto videám. Je to rozšírené v Severnej Amerike. Pár ľudí sa tomu venuje. Tiež nie tak veľa. U nás nepoznám nikoho, kto by to robil. Poznám pár ľudí, ktorí sa venujú pestovaniu húb, ale robia to tak, že u nás sa dá kúpiť takáto sadba. Takúto sadbu si kúpite, zoberiete si drevené poleno, navrtáte tam diery, dáte túto sadbu a čakáte rok, či vám niečo vyrastie alebo nie. To sa nazýva pestovanie extenzívne. Nám sa ale nechce čakať rok, my budeme používať pestovanie intenzívne a to je pestovanie na substrátoch, ako je slama alebo drevené piliny. Je to pestovanie rýchlejšie. Toto vrece som očkoval pred 16 dňami. Čiže nemusíme čakať rok, stačí nám počkať 2 týždne alebo 16 dní a môžeme zbierať úrodu. Dajú sa kúpiť aj takéto hotové vrecia. Videl som v jednom nemenovanom obchode, predávajú podobné vrecia 6 kg za 10 eur. Čo je absurdná cena, je nehorázná. Toto vrece má 15 kg a skúste si tipnúť, koľko ma stojí jeho výroba. Skúste si tipnúť cenu. Poviem vám to, je to 85 centov za 15 kg. V obchode by ste za takéto vrece dali 20 a viac eur. Takže nekupujte si to v obchode, pozrite si to videa, ja vás naučím, ako si to spraviť skutočne za pár centov. Takúto sadbu my ju budeme potrebovať, ale nebudeme si ju kupovať. V obchode stojí asi 3,50 eur. Ja vás naučím, ako si takéto jedno vrecko urobíte za 10 až 11 centov. Čiže nie 3,50, ale 11 centov. Čiže je to skutočne nízko rozpočtové pestovanie a je to vynikajúci koníček. Môžete pestovať obrovskú škálu húb, tých húb je skutočne veľa, len hlivy existuje asi 10 druhov. Ja som pestoval aj hlivu ružovú, ktorá je vynikajúca, je mesitá, je veľmi aromatická, je to tropická odroda. Hlivu žltú, toto je hliva modrá. Hliva ustricová, každý pozná. Hliva je ideálna pre začiatočníkov. S tou odporúčam každému začať. Je veľmi náročná, veľmi jednoducho sa s ňou robí a veľmi rýchlo rastie. Ostatné sú trochu náročnejšie, dlhšie to trvá, ale pokiaľ budete sledovať nasledujúce videá, naučíte sa to, nie je to problém. Ja tu mám na ukážku, toto je šupinovka, takzvaná gaštanová huba, vynikajúca, kulinársky veľmi kvalitná, chuťovo veľmi dobrá. Máme tu shiitake, tento blok už v podstate skončil. Je tam ešte posledný hríbik, nemám momentálne viacej. V podstate, keď máte čerstvý blok, je to celé pokryté hubami, to uvidíte v ďalších videách. Tu na konci je takisto šupinovka, tá gaštanová huba. Latinský je to foliota adiposa, ak sa nemýlim. Pestujem aj korálovec, hericium. Fantastická huba, nemám ju tu teraz. Mám jedno vrece hotové, tak dúfam, že v ďalších videách sa mi podarí ukázať aj plodnice. Ale tých húb, ktoré máte na výber, je fakt skutočne veľké množstvo.
takéto jedno malé vrece, toto je s pilinami, stojí asi 45 centov. Náklady na výrobu sú 45 centov a máte z neho veľkú úrodu. Nie je to jednorazová záležitosť. To znamená, keď tieto huby teraz zoberiem, za nejaké 2 týždne vyrastú znova. V tomto vreci zhruba 3 úrody. Tieto drevené piliny dávajú o niečo viac. Prečo práve huby? Huby sú zaujímavé nielen z kulinárskeho hľadiska, čiže nielen gastronomicky, sú chuťovo vynikajúce. Napríklad čínska kuchyňa bez šitake by hádam ani nebola. Takisto táto šupinovka vynikajúce do kuchyne. Hlivu každý pozná, ale jedna dôležitá vec, ktorú som spomenul, sú zdravotné benefity. Skoro všetky tieto huby majú veľmi veľké zdravotné benefity pre ľudský organizmus. Hlivu asi aj poznáte, dá sa kúpiť aj v lekárni kapsuly so sušenou hlivou. Ale nemusíte skúpať drahé kapsuly, môžete si za 85 centov vypestovať takéto obrovské množstvo, toto je prvá úroda, budú ešte ďalšie dve. O niečo menšie, ale ešte ďalšie dve budú. Veľmi lacno, veľké množstvo. Všetky tieto huby obsahujú látky, ktoré sa nazývajú beta-glukány, ktoré silne podporujú ľudskú imunitu, váš imunitný systém. V dnešnej dobe si myslím, že imunitný systém je veľmi dôležitý a všetky tieto huby obsahujú beta-glukány. Dajú sa kúpiť beta-glukány aj vo forme výživových doplnkov, ale zase za veľmi vysoké ceny a je vždy lepšie, keď ich užívate priamo z takéto potraviny, ako keď si kúpite tabletky v lekárni. Veľmi lacné, veľmi chuťovo dobré, veľké množstvo beta-glukánov. Šitake obsahujú vitamín D, možno niektorí viete. 100 gramov čerstvých šitake obsahuje zhruba 1000 až 2000 jednotiek UI vitamínu D, čo nie je veľa. Je to možno asi ako jedna tabletka z lekárni. Ale pokiaľ necháte šitake 24 hodín na slnečnom mieste, obsah vitamínu D sa zvýši až na 36 000 UI. Čo je asi ako 18 tabletiek z lekárni. Čiže za pár centov máte obrovskú dávku vitamínu D. Je to obrovský prínos pre váš imunitný systém. Naštartuje vám to imunitný systém, takisto ako beta-glukány obsahnuté v týchto hubách. V iných hubách zase sú ďalšie látky, ako napríklad koralovec, hericium. Obsahuje látky, ktoré obnovujú mielinové obaly v nervových vláknach. Ak niekto trpíte sklerózou multiplex, tak určite viete, o čom hovorím. Je to ideálne na podporu pri liečbe sklerózy multiplex. Ďalej tu máme, môžete pestovať napríklad reishi, ktoré sa nedá jesť a pestuje sa len kvôli zdravotným účinkom. Obsahuje okolo 120 bioaktívnych látok. Čínska medicína ho používa už asi 2000 rokov. Reishi je z čínskeho názvu, znamená to huba nesmrteľnosti. Čiže Číňania už pred 2000 rokmi vedeli, aké úžasné účinky má. K nám sa dostáva len teraz, takisto dá sa kúpiť v lekárni ako v rámci nejakých výživových doplnkov. Alebo si môžete vypestovať sami doma za pár centov originálnu hubu a so všetkými benefitmi. Nedá sa jesť, lebo je veľmi tvrdá, drevitá, ale robia sa z nej výluhy, maceráty, tinktúry a podobne. Takisto vynikajúca na imunitu, je vynikajúca pri liečbe cukrovky, vysoký tlak, cholesterol, pri podpore liečbe rakoviny, myslím, že konkrétne rakovina prsníka a prostaty sa s tým lieči. A ďalšie veci. Kľudne si popozerajte na internete ohľadom zdravotných benefitov týchto húb. Reishi tá má obrovské množstvo týchto bioaktívnych látok. Všetky tieto húby majú vynikajúce zdravotné benefity a navyše sú chuťovo fantastické. Takže ak máte radi húby a chcete hľadať nejaký koníček,
odporúčam začať s pestovaním. Nie je to nič náročné. Ak budete sledovať moje videá, určite sa to naučíte. Ja som začínal asi pred 5 rokmi. Vtedy neboli žiadne videá, vtedy boli nejaké fóra, boli nejaké články, čo som si čítal, ale asi rok mi trvalo, kým som sa to naučil. Prvý rok som v podstate pestoval iba pleseň. Huby sú veľmi náchylné na plesne a kontaminácie, ako sú kvasinky a podobne. Nie je to ťažké, ale treba vedieť určité zásady, ako sa správne huby pestujú. Pretože, ako som povedal, prvý rok som v podstate pestoval iba pleseň, možno pár hríbikov sa mi podarilo vypestovať, z ktorých som sa veľmi tešil, ale po roku som to chcel vzdať. Moja manželka ma nakoniec dotlačila, že nevzdávaj to, pokračuj, a oplatilo sa. Ako vidíte, dnes sa tomu venujem. Nezabere to veľa času. Ja sa tomu venujem cez víkendy, možno hodinku, dve cez víkendy. Viacej nie. Pokiaľ to chcete robiť intenzívnejšie, pokiaľ sa tomu chcete venovať viacej, pestovať vo väčšom, nech sa páči, nie je problém. Všetky tieto vedomosti, ktoré získate, využijete a môžete to pestovať. Môžete pestovať akékoľvek množstvo, aké len chcete. Opäť je to veľmi lacné. Takéto vrece 85 centov, takáto sadba 10-11 centov, takéto vrece 45 až 50 centov. Čiže veľmi, veľmi finančne nenáročné, aj časovo nenáročné. A uvidíte, keď vypestujete svoje prvé huby, akú veľkú radosť z toho budete mať. Aspoň ja som mal. Keď som vypestoval, keď som videl, ako tie malinké hrybiky začínajú rásť, to je proste obrovská radosť. A dnes takisto sa teším z každej úrody, ktorú mám. Máte obrovskú škálu, môžete si vyberať skutočne podľa toho, čo hľadáte, aj z kulinárskeho hľadiska. Napríklad korálovec je v Číne považovaný za jednu z najchutnejších húb, kvôli tomu, že chuťou pripomína kraba. Neviem to posúdiť, kraba som nikdy nejedol, ale je skutočne vynikajúci a takisto má úžasné zdravotné účinky. Takže dúfam, že som vás navnadil a že si pozriete aj ďalšie videá, ukážeme si celý postup od úplných začiatkov, od vybavenia, čo budete potrebovať, čo všetko si musíte na začiatku kúpiť a postupne všetky návody, ako si vytvárame takúto sadbu, ako si vytvárame takéto sáčky a podobne. Krok po kroku si ukážeme všetko. Nejaká úvodná investícia tam nutná je, ale nie je vysoká, nebojte sa. Veľa vecí, ktoré budeme potrebovať, možno už aj doma máte. Sú to veci, ktoré sa bežne používajú v domácnosti. Pokiaľ nemáte nič z toho, čo budeme potrebovať, tá úvodná investícia je okolo 150-160 eur. Čiže nie je to veľa. Je možné, že väčšinu z tých vecí už aj máte a vaša investícia bude nejaká minimálna. Viacej o tom, čo všetko budeme potrebovať, aké vybavenie a podobne si povieme v ďalšom videu. Myslím, že na úvod som povedal asi všetko, čo som chcel. Dúfam, že som vás navnadil a že sa do toho pustíte. Ak sa vám to video páčilo, prihláste sa na odber, nezabudnite dať like a uvidíme sa v ďalšom videu. Dovidenia.